Na menšiu. Poď. Tak to poriadne to nasekaj. Poďme Šerchan Jakubík. Raz, dva, tri. A ešte na menšie, ešte len to daj na poli. Poď, Maj, to trafíš, veríme ti všetci. Ale to budem teraz držať. Poď. Dobre. Držíš to? Jebe? To zbláznil? No Maj, to posledný pokus, kedy ťa natáčam, tak nech to stojí za to. Netrafil, že? Ešte, že je tá stolička taká zamrznutá, ale by išla na poli, keby je letil. A to som dal dohľadne. Drpilo si to kukusi? No dávaj. Ja sa tam snažím, aby sa ide. Aha. Ty si... Máš to, Slajmo! Máš to natočené! Hlavou! Tým nosom veľkým! Alebo na to máme papírom,